čo sa mi stalo v mojej práci. A začína to práve týmto slajdom a to je učiť estimačnú techniku. Prípadne ako prísť na to, že sme na niečo zabudli. V princípe stalo sa vám niekedy, že ste na niečo zabudli, vyjdete z miestnosti, vojdete do druhej a neviete, prečo ste tam. To sú také tie jednoduché príklady toho, že na niečo sme zabudli. A čo sa stane, keď zabudneme na nejaký proces v korporáte? Alebo zabudneme, prečo vlastne nasledujeme tento zvláštny proces, sú z toho bolesti hlavy. Častokrát musíme to tak robiť, pretože to niekto tak povedal. Už si nepamätáme, prečo sme to vymysleli, prečo to vlastne tak robíme. A čím ďalej, tým častejšie na tento problém narážam. Celý tím pozerá sa, sú zmetení, nevedia, čo sa deje, prečo sú nahnevaní, častokrát vôbec nerozumejú svojim emóciám, majú problémy ich spracovávať. Hlavne teda mladí ľudia, ktorí proste v tom prostredí, do ktorých vôd ich ten korporát donesie, nezvládajú. Preto tu mám taký malý experiment, určite ste o ňom už viacerí počuli, určite teda tým konkrétnych ľudí, ktorí o ňom počuli, tak trošku rozšírim. Myslím si, že pre túto komunitu to vôbec nie je neznámy experiment a jedná sa o Five Monkeys experiment. Je to myšlienkový experiment, v ktorom máme 5 opičiek v miestnosti, môžu sa dostať pomocou rebríku k banánu, ale dostanú studenú sprchu v momente, keď sa pokúsia vyliesť po rebríku. Nastávajú nám tu na také zvláštne situácie. Samozrejme, keď to prvýkrát vyskúšajú, dostanú studenú sprchu, poučia sa, prežijú nejaké emócie, naštvú sa, pobijú sa, častokrát. Hlavným cieľom je tá opica, ktorá to spustila. A po nejakej krátkej chvíli, po nejakých krátkych pokusoch zistia, že k tým banánom sa síce dá dostať, ale keď to skúsia, tak dostanú tú studenú sprchu. A ostatné opice sa naučia, že studenú sprchu nechcú, tak budú rozdávať nakladačku každej, ktorá sa pokusí tam výjsť. Toto prostredie postupne začíname obmieniať, keď vidíme ten známy pattern. Že opička sa naučila, že musí mlátiť ostatné opice, keď sa pokúšajú vôbec dotknúť toho rebríka. Tak ich postupne vymienime, dostaneme tam proste viac a viac iných mladých nových opičiek, ktoré tomuto procesu úplne nerozumejú. Vôbec nikdy sa nedotkli toho rebríka, ale keď sa k nemu priblížia, dostanú do držky. To je základ tohoto experimentu. Až nakoniec skončíme znova v tej istej miestnosti, kde máme úplne vymenené opičky a ani jedna nemá predchodzú skúsenosť s tým, že by vyliezla na ten rebrík, ale vie, že k nemu nemôže. Takáto situácia v korporátoch sa podľa mňa vyskytuje úplne všade. Či už sa bavíme o IT v banke, či už sa bavíme o IT niekde inde. Vznikli nejaké procesy. A to naráža treba aj na našu produktivitu, na našich product manažerov. Vidím product manažerov, ktorí nerozumejú produktu. Vôbec nevedia, čo ten produkt robí, čo je schopný urobiť. Ale naplňajú nejaké sales KPIs. Sales KPIs rozumejú, ale nerozumejú tomu produktu. Čo s tým? Máme vytvorených milión procesov, zložitých, ktoré sú ťažko nasledovateľné, ťažko škálovateľné. Kvôli procesu nám vývoj trvá oveľa dlhšie, než sme schopní niečo akoby dodať rýchlo. Pretože problém nevyriešime, ale hľadáme riešenia v AI trebárs. Ako AI problematiku, nechcem úplne do toho zapárať, diskutujeme to celý deň, ale AI nie je riešenie na všetko. Častokrát jednoduchú if-else statement vyriešime lepšie, ako keď do toho zapojíme AI. A čo sa vlastne deje s tými našimi mladými zamestnancami, ktorí častokrát vlastne sa ocitnú v situácii, kedy sú a bavia sa s nahnevanými zákazníkmi, ktorých, dajme tomuto mizivé 1 až 2%, riešia tie ich každodenné problémy a trable, ale nepočujú tých 99% spokojných zákazníkov. No, zatiaľ, čo väčšina z nás trávi nejaký čas produktívne na meetingu, kde sa synchronizujeme a ujasňujeme si veci, ako by to malo byť a potom sa potlapkáme. Nie je to práca. No.
Tak, aby som sa vrátil k tej pôvodnej tematike, no, dostal som sa k tomu tak, že vlastne každý, keď sa dostaneme na estimácie a chceme sa baviť o tom, že estimujeme v story pointoch, tak sa bavíme vždy o tom istom. Komplexite. A čo je komplexita? Komplexita, každý si tak inak predstavuje tú komplexitu. Mladí ľudia vidia komplexitu úplne ináč než seniori. Hej? Čiže to, čo je pre seniora zložité, tak pre mladého človeka je akoby jednoduché. Hej? Takže ten starší človek má za sebou nejakú históriu. Pamätá si, keď uvariť kávu trvalo pol hodinu, hej? Pretože voda sa dlho zohrievala pôvodne, ten kávovar to už teraz robí rýchlo, ale ten mladý si to už treba nepamätá. A do toho prichádza ako komplexita bludiska, kde treba ten junior vidí celý ten produkt strašne zložito, snaží sa riešiť jednoduchú vec, ale nevie si nájsť v tej organizácii nejaký bod, s ktorým môže začať. Čo znamená, že každá vec je pre ňo príliš zložitá. A naspäť k tomu času. Všetci z nás možno vedia, že čas každý vníma inak. Mladým letí pomaly, starým letí rýchlo. Je to vecný fenomén, ale ešte nikdy sa nenašiel v tom nejaký ten prielom, kadiaľ by sa dalo povedať, že môžeme sa o niečom spoločne baviť. Ďakujem vám za pozornosť. To, čo som chcel vám povedať, je to, že zamyslite sa nad vecami trošku ináč a možno aj bez toho AI.